Tohtoročná Ibiza Party lámala rekordy v návštevnosti. Na jedinečnej party motela Kamenec sa uplynulý piatok bavilo viac ako 6 000 ľudí. Na skvelej party nechýbal ani štáb televízie Zemplín a kolega Michal Varga vám prináša skutočnú Ibiza atmosféru k vám domov. Pozor, začíname! Určite je to super. Čím je práve Ibiza špecifická? Piesok? Tou atmosférou. 80 tón piesku. Nie, atmosféra, toho musíte zažiť. A ten oheň je proste perfektný, ak vybuchne, proste až teplom je. Toľko klubov, všade to ani na domáš tak nie je dobré ako na Ibize a na Širáve. Veľa piesku, veľa ľudí, super zábava. Perfektný piesok, sypky, není mokrý. Najdôležitejšia je tu výzdoba, palmy, piesok, ohňové stĺpy, lampióny, gogotanečnice. Jedine na Širave a na moteli Kamenec môžu ľudia vidieť práve tieto ohňové gule. Je tu pripravený aj špeciálny set od VJ a EKG, ktorý štandardne nehrá. Tento ročník sa líši hlavne počtom tón piesku. Nakoniec tu máme 100 tón piesku. Líši sa určite aj návštevnosťou, pravdepodobne to je za 9 rokov, čo robíme akcie na moteli Kamenec, akcia s najvyšším číslom návštevnosti. Môj odhad, môže tu byť dnes aj 6 000 až 7 000 návštevníkov. Ibiza je super! Tisíce fanúšikov tanečnej hudby a exotickej atmosféry tropickej Ibizy sa tento rok istotne skvelo zabavili. Organizátori už teraz rozmýšľajú nad tým, ako urobiť ten ďalší ročník ešte bombastickejší. Ibiza ukončila prvú polovicu letných prázdnin a do ich konca nám ostáva ešte mesiac. Užite si ešte veľa zábavy na Šírave a v Michalovciach.